odkiaľ som prišla sem? Kto som? A kam zas idem? Na koľko vrchov vystúpim? Koľko ich opäť zídem? Kým pravú cestu môjho bytia pochopím a ako pochodeniu zodpovedne uchopím. Čo správne konať mám? Pre radosť, pokoj seba. A ako vlastne vyzerajú pravé schody do neba? Čo je realita? Čo iba prízrak v tieni? Čomu dnes veriť mám, čo v ilúziu sa mi?